Ďakujeme za váš záujem o tému ekologickej výstavby. Volám sa Maxim, som zo spoločnosti EcoBuild Ukrajina a túto správu ste dostali, pretože ste mali záujem o náš produkt. Dovolte mi teda stručne vysvetliť, čo je to dom zo slamených panelov. Predovšetkým ide o drevenú rámovú stavbu, takže tu platia všetky pravidlá rovnako ako pri iných rámových domoch. Ako izoláciu však používame lisovanú ražnú slamu, čo vám ako zákazníkovi umožňuje získať prirodzenú mikroklímu vo vnútri budovy. Jednoducho povedané, bez ohľadu na to, či je vonku horúco alebo chladno, vo vnútri domu bude príjemná teplota bez nadmernej vlhkosti, bez zbytočnej mokrosti a bez plesní. Toto je dom, ktorý vám umožňuje cítiť sa maximálne pohodlne a prirodzene. Ešte jednoduchšie, steny doslova dýchajú, to znamená, že vzduch preniká cez stenu bez straty energie, bez straty tepla alebo chladu, v závislosti od toho, či svoj dom vykurujete alebo ochladzujete. Celá plocha vašich stien funguje ako jeden obrovský rekuperátor. Čerstvý kyslík sa dostáva dovnútra budovy, aj keď máte všetky okná a dvere zatvorené. Najdôležitejšiu výhodu našej budovy nemožno vyjadriť peniazmi, ani ju vidieť očami, pretože práve to je paropriepustnosť, vytváranie prirodzenej mikroklímy. To je to, bez čoho sa jednoducho nemôžete vyspať a cítiť sa zdraví a v pohodlí. Technická stránka veci, hrúbka steny je 400 mm plus hlinená omietka, ktorá je prírodnou ochranou proti škodcom a hlavne proti ohňu. Žiadna iná úprava rámového domu vám neposkytne takú bezpečnosť ako hrubá vrstva hliny, ktorá počas požiaru nič neuvoľňuje a neprehorí až do teploty 1000 stupňov Celzia. Zároveň hlina neurčuje vzhľad vášho domu, pretože je to len počiatočná omietka. Steny sa montujú doslova za 1,5 až 2 dní, ak ide o dom so 100 štvorcovými metrami. Sladkou čerešničkou na torte je, že takúto stavebnicu si môžete poskladať aj sami, dokonca aj bez našej pomoci, len podľa návodu a hrdo povedať, že ste si dom postavili vlastnými rukami. Len naša technológia umožňuje doslova komukoľvek postaviť si dom vlastnými rukami, pretože je to v podstate veľká Lego stavebnica. Zároveň sa slamené panely vyrábajú v dielni, lisujú sa pod vysokým tlakom tak, že slama drží veľmi pevne pokope a v žiadnom prípade neprevisne ani nevypadne. Náš architekt dokáže prispôsobiť akýkoľvek projekt tak, aby vyhovoval slameným panelom. Nemáte projekt? Žiadny problém. Náš architekt a dizajner vám radi vypracujú osobný projekt, individuálne prispôsobený vášmu miestu a vašej rodine. Keď sa nachádzate vo vnútri takéhoto domu, cítite masívnosť, vnímate, že ide o skutočne pevný objekt a čo je najdôležitejšie, zažívate absolútne ticho a pohodlie, pretože zvuková izolácia týchto slamených panelov výrazne prevyšuje akékoľvek ukazovatele podobne hrubých stien z iných materiálov, a to aj so zohľadnením zateplenia a zvukovej izolácie. Osobitne by som chcel otvoriť tému myší v slamených domoch. Pravda je taká, že hlodavcom je úplne jedno, z čoho ste si postavili dom. Z tehál, pôrobetónu alebo SIP panelov. Myši idú tam, kde je teplo. Za celú históriu našej práce sa žiadna myš nedostala do slamenej steny a je to úplne nemožné z niekoľkých jednoduchých dôvodov. Poprvé, používame spoľahlivú prírodnú ochranu proti hlodavcom, konkrétne pridávame vápno do základnej vrstvy hlinenej omietky. Vápno je doslova jedom pre hlodavce. A po druhé, používame štandardnú ochranu proti hlodavcom pre rámové domy, konkrétne kovovú sieťku. Preto všetky tie strašidelné príbehy o slamených domoch a myšiach sú len nezmysly a výmysly. V skutočnosti takýto problém vôbec neexistuje. V stavebníctve je veľmi veľa špekulácií a preto je niekedy veľmi ťažké rozlíšiť, čo je mýtus a čo realita. Pokračujeme ďalej. Veľmi dôležitý moment. Domy sa omietajú hlinou, pieskom a vodou. Žiadna chémia minimálne na 100 rokov. Za mojím chrbtom vidíte, ako vyzerá počiatočná hlinená omietka. Ďalej potom to môžete použiť akúkoľvek farbu, akúkoľvek paropriepustnú omietku, odvetranú fasádu z dreva, z kovu, čokoľvek, čo sa vám páči. Hlavné je neuzavrieť stenu, nezničiť jej dýchacie vlastnosti. To isté platí pre vnútorné práce. Nijako nie ste obmedzení tým, že máte dom zo slamy a hliny.
Môžete si vytvoriť akékoľvek interiérové riešenia, hlavné je zachovať paropriepustnosť a potom získate storočný dom s najlepšou energetickou účinnosťou, zvukovou izoláciou a vnútornou mikroklímou. A teraz o nákladoch. Cena domu zo slamených panelov sa takmer nelíši od ceny domu z porobetónu, SIP panelov, rámovej konštrukcie s vatou alebo iných riešení v našom cenovom segmente. Neberieme do úvahy tehlové domy, domy z keramických blokov a podobne. V súčasnosti všetky stavebné firmy platia svojim zamestnancom viac menej rovnakú mzdu. Trh práce je vyrovnaný. Ide o to, že rozdiel je len v stene. My ako výrobca stien zo slamených panelov môžeme ovplyvniť iba cenu našich stien, avšak ostatné komponenty vášho domu budú tvorené z trhových cien. Trhové ceny sú u všetkých viac menej rovnaké. Preto keď niekto kupuje betón, kupuje ho za trhovú cenu. To sa týka kovu, okien, strešných materiálov, rôznych izolácií, všetkých omietkových zmesí. V podstate sa váš dom skladá z rôznych komponentov a my ako stavebná firma, rovnako ako aj ostatné stavebné firmy, nakupujeme tieto materiály viac menej za rovnaké ceny. Preto, ak vám niekto ponúka postaviť dom výrazne lacnejšie, neznamená to, že objavil nejaké tajomstvo vesmíru a teraz vám môže stavať lacnejšie ako všetci ostatní na trhu. To znamená, že vo vašej ponuke jednoducho nie sú zohľadnené určité momenty a práve tieto momenty v podstate tvoria rozdiel v cene, ktorú ste dostali od rôznych spoločností. Preto si dôkladne preštudujte podrobné rozpočty na tie služby, ktoré vám ponúkajú a na tie materiály, ktoré vám ponúkajú. Veď okná, ktoré mám za chrbtom, môžu stať $5,000, ale môžu stať aj $15,000. Tie isté okná, tie isté otvory, no kvalitatívne sa budú veľmi výrazne líšiť. Preto si dôkladne preštudujte ponuky, ktoré k vám prichádzajú. Ak máte záujem o výstavbu ekodomov s prirodzenou mikroklímou a chceli by ste dokončiť celý komplex alebo čiastočne vyriešiť akýkoľvek problém s pomocou spoločnosti EcoBuild Ukraine, odpovedzte na túto správu alebo nás kontaktujte priamo pomocou našich kontaktných údajov. Ďakujem. Osobne vás pozývam na stretnutie v našej kancelárii v Kyjeve na ulici Kirilivska 160A alebo v jednej z našich prevádzok. Máme zariadenia po celej Ukrajine. Zavolajte nám a dohodneme si čas a miesto stretnutia.